Είδε πως τα ρίγε, τελεγράμμι είναι σιε. Είδε πως τα ρίγε. No, tak túto pesničku ja takto poznám, ale teraz nám to trocha v takom inom štýle zahrá tu kapela. A bude to Apoštári, je to cigánska pesnička, ktorá je upravená ako bossanova. A potom, neviem, či títo alebo sa prestriedajú, zahrajú song od Erika Claptona, legendárny, ktorý asi kto pozná Erika Claptona, tak ho určite pozná, lebo je to Tears in Heaven. Thank you.
pesničke na flaute hrá Alžbetka Reháková, mimochodom okrem flautistky je výborná tenistka. Ďalšia pieseň v ich repertoári je My Favorite Things, je to americký štandard, tiež jazz waltz. No a v tejto piesni zasa bude bubeník Jakub Tisaj, o ktorom jeho učiteľ povedal, že najprv bol Mozart, potom Beethoven a potom Jakub. Takže vieme počúvanie.